Dobrý deň, moji milí sledovači. Dostal som už aj takú odozvu. Je smutné, že to naozaj nechcete písať priamo na YouTube. Možno by to kanálu troška pomohlo, keby tam viacej ľudí moje videá komentovalo, ale radšej mi to napíšete inými messengermi. Čiže dostal som odozvu na svoje predchádzajúce video, kde ma jeden z mojich sledovačov a priateľov upozorňuje, že podľa neho predsa tie krátke pozície, to, že sa predávajú v tých takých krátkych cenách jednotlivé komodity, že urobilo dobre, a to hlavne koncovým užívateľom, že predsa sa zniží cena. A ako príklad uviedol to, čo sme tu nedávno mali, to znamená, že alternatívnych dodávateľov elektriky a hlavne plynu, že? No, o tom niečo viem. A áno, chvíľku sa javilo, že koncoví užívateľia vďaka týmto alternatívnym dodávateľom budú mať lacnejší plyn. Ako to ale celé vzniklo? Rád to vysvetlím a vysvetlím, prečo si myslím, že pre koncových užívateľov to celé bolo v konečnom dôsledku kontraproduktívne. Čiže trh, obchodníci, tí, ktorí majú peniaze, tí, ktorí majú Habakuk peniazy, presvedčili firmu Gazprom, že by nemali obchodovať tak staro, tak konzervatívne, tak nie dobre, že mali by byť šikovní, mladí, progresívni, proste dávali im iné nálepky, ak to budú robiť inak. A tá šikovnosť, mladosť, progresivita bola zabezpečená tým, že majú otvoriť nové nálezisko plynu pred tým, než ho majú kompletne celé zazmúvnené. Vysvetlím. Ak vy totiž navrtáte novú rúru do plynového náleziska, tak tá rúra má nejakú vydatnosť plynu. A nejaké kubiky, hej, za nejaký čas. A ten plyn vy musíte odobrať. Nie je možné, aby ste ho tam nejako udržali, keď už raz navrtáte tlakovú nádobu, no tak už tým otvorom, až dokiaľ sa tá tlaková nádoba kompletne nevyprázdni, bude vychádzať nejaký tlak. No a Gazprom to riešil tak konzervatívne, že tí jeho vedátori, geológovia, tí, ktorí sa v tom vyznajú, mu odhadli, koľko ten daný vrt môže mať vydatnosť. A oni si tú vydatnosť najprv zazmluvnili na 8, 10, 12 ročných zmluvách. Prečo toľko? No, lebo toľko predpokladali, že tá jedna diera, ten jeden vrt bude mať životnosť. Čiže oni ako keby ten plyn predali skôr, ako ho navrtali, a vždy čakali, kým vykryjú pomaly 100% kapacity, ktorú ten vrt mal mať. Na tých dlhých zmluvách s firmou Gazprom, akciovou spoločnosťou. No a tá novosť, tá progresivita, to perfektné malo byť to, že mali tú dieru navrtať, aj keď možno tých trvalých zmluv mali len na 50% predpokladanej kapacity, a ten zvyšok plynu mali ponúknuť na tom trhu, na tej burze. A Európa tým, že prijala zákon, tak ako keby im v úvodzovkách garantovala, že tu bude dostatok firiem, ktoré ten plyn od nich potom odkúpia. Na tých krátkych zmluvách. Nie 8, 10, 12 ročných, ale na zmluvách mesačných, kvartálnych. No, firme Gazprom sa to možno aj zo začiatku javilo ako dobrý nápad. A v každom prípade chcela skúsiť, čo to urobí. Chcela byť na tomto trhu krátkych pozícií
ako prvá. S tým, že verila, že keď to bude výborný nápad, tak sa k tomu určite pripoja aj ďalší dodavatelia plynu, ako sú Švedi, Nori, alebo tí, ktorí to dodávajú cez tlačený plyn. Ale ukázalo sa, že ten nápad nebol až taký perfektný, lebo tie alternatívne firmy, tých alternatívnych dodávateľov plynu, ináč len v Čechách ich bolo asi 11, tam skutočne predávali plyn aj skauti. Oni vždy čakali na poslednú chvíľu, keď si tú dodávku môžu kúpiť, a tým pádom čakali na najnižšiu možnú cenu, ktorá už častokrát bola naozaj na úrovni tých nákladov, niekedy aj pod nákladmi. Oni argumentovali tým, že no veď čo, veď niekedy, keď ste teda navrtali to ložisko a jeho kapacita bola vyššia, ako ste vy predpokladali a ako ste mali zazmluvnené, no tak tam bola taký ten horák, viete, taká tá rúra. My mladí, ktorí sme v 70. rokoch chodili cez Rumunsko, tak sme v noci to obdivovali. No a ten plyn naviac, proste nebola iná možnosť vtedy, v tých 70. 80. rokoch, ako ho spáliť. A horeli tam tie horáky a ten plyn skutočne veľkým ohňom išiel do nebies. Spálený. Čiže z plodiny išli do nebies. No a oni tvrdili, no tak však inak by ste ten plyn spálili, takto nám ho predáte, tak akákoľvek cena, tak už nepozerajte, aké sú náklady, akákoľvek cena je lepšia, ako ho spáliť v tom horaku. No len malo to jednu zásadnú neprogresívnu chybu. A to, že predtým sa pálil len plyn, ktorý bol tak nejak mimo normu, mimo nad to, čo proste predpokladali. Ale teraz, čo sa malo paliť polovica toho náleziska? Mala vyfúčať hore komínom? Oni predsa teraz otvorili nálezisko predtým, než mali všetko zazmúnené. No a to si uvedomila firma Gazprom. A tiež to držali niekoľko rokov, však vieme, že tí alternatívni dodávateľia tu neboli rok. A prišli na to, že na ten trh nikto iný nevstupuje. Čiže nech už ste kupovali plyn od skautov, alebo z Plaskej plynárenskej, alebo rovno od Gazpromu, alebo ja neviem, z iných dodávateľov, SPP. Vždy to bol ten istý plyn z ostrovu Jamal. Nik iný veľmi na tie krátke burzy proste nenabehol. Len firma Gazprom Export, čo bola exportná SROčka Gazpromu a je do dnešného dňa. Čiže Rusi si to uvedomili a v momente, keď dosiahli taký nejaký stav, že všetky otvorené náleziska mali, dalo by sa povedať, tak na 90-95% zazmluvnené dlhými zmluvami, tak rozhodlo už teda vedenie Ruskej federácie a ministerstvo hospodárstva Ruskej federácie, že ďalšie náleziska nebudeme otvárať a radšej tých 5% proste spalíme. Tým komínom nám to vyletí hore. No a tak sa aj stalo. Jedného dňa Gazprom Export prestal dávať akékoľvek ponuky na burzu, či už to bolo teda v Sankt Peterburgu, to bola tá ruská burza, kde ste to mohli nakúpiť za doláre, eurá aj teda ruble, alebo na burzu v Holandsku, kde sa to nakupovalo teda za doláre hlavne a niečo aj za eurá. Čiže stopli to a predstavte si, že burza padla. Čiže vrátim sa k tomu svojmu priateľovi. Áno, na chvíľku mali koncovia užívateľia možno troška lepšiu cenu. Ale na úkor toho, že firma Gazprom tú cenu de facto dotovala. Na úkor hospodárskeho výsledku firmy Gazprom. No a v momente, ako na to Rusi prišli, tak
to stopli. Je zaujímavá otázka, prečo im to ich spoločníci, lebo firma Gazprom nie je 100% ruská akciová spoločnosť. Sú tam aj veľkí spoločníci Nemci, aj Rakúšania a potom ešte pár fondov. Pozrite si, majú stránku na webe a majú koncoročnú výročnú správu. Prečo im to dovolili? To tiež vysvetľujem v jednom svojom staršom videu, že to má nejakú historickú skúsenosť tá firma a majú tam nejaké zmluvy s ruským štátom. A de facto nie všetko, čo je už nadhodnota, nad nejakú cenu plus primeraný zisk, patrí akcionárom. Ale to je už iná téma. Čiže ruský Gazprom naozaj na to prišiel, že to znižovanie ceny plynu v Európe je v podstate za jeho majetok. No a stopol to. No a všimnite si, burza padla. Neviem o tom, že by Nóri, Švédi alebo ktokoľvek iný dával nejaké ponuky na krátky plyn na burzu. Tento obchod padol. No, nepodarilo sa Gazprom dostať do červených čísel. Zatiaľ. Možno raz sa podarí inými spôsobmi. No a posledná vec, ktorú Gazprom urobil, je to, lebo naozaj nechceli paliť ten plyn. Bolo obdobie, hlavne keď im teda zastavili možnosť dodávať plynu cez Severný potok, jednotku a dvojku, tak tam horeli v Rusku horáky naplno, aj ekologovia to vykrikovali, že toľko spáleného plynu a CO2 do ovzdušia. No ale nebola iná možnosť, proste nešlo to potrubím do Nemecka, no tak sa to pálilo v Rusku. Ale samozrejme už sa nepáli, lebo Rusi šikovno zareagovali, urobili jeden z najväčších závodov na stlačený, skvapalnený plyn, ktoré teraz predávajú to aj cez rôznych sprostredkovateľov, dokonca aj do Európy, napriek embargám. A tým pádom už ten plyn naviac, alebo ten plyn, ktorý ich geológovia neodhadnú a nedajú na zmluvy a otvoria ložisko, tak teda nepália a nepúšťajú to ako splodiny do luftu, ale stlačujú to a potom pomocou lodí a proste pomocou iných firiem už to predávajú ako skvapalnený plyn do celého sveta, dalo by sa povedať. Čiže znečisťovaniu životného prostredia sa určite nezabránilo, lebo aj ten skvapalnený plyn niekde príde, ale niekde vyhorí. Hej, tam vlastne viac CO2 v súčte vo svete nebude. Z toho plynu bude len toľko, koľko je. Len už Rusi na tom troška zarobia a tam, kde ten plyn vyhorí, urobí nejakú prácu a možno zohrie nejakú vodu, alebo sa z neho vyrobí nejaké teda umelé hnojivo, alebo čokoľvek iné, čo sa z toho plynu vyrába. To by vám Chemko Stráske vedel povedať. Čiže nie. Ani krátke pozície plynu neprinieslo dlhodobo užitok koncovým užívateľom. Ja naozaj ma nenapadá ani jeden príklad, kde tieto krátke pozície nejakým spôsobom v dlhodobom horizonte pomohli buď tým, ktorí majú tie náleziská, tie bane alebo tie závody, ktoré spracovávajú nejaké rudy. Naozaj nie. Naozaj ma to nejako nepresvedčilo a dobrý by bol nejaký naozaj príklad, kde tie krátke burzové operácie priniesli koncovým klientom tej danej komodity, konkrétne tú plynu, dlhodobo nejaký úžitok. Mňa nič veľmi nenapadá. Čiže ak niečo viete vy, budem strašne rád, keď mi dáte nejaký link, ak niekto druhý o tom hovorí
a dáva tam konkrétne príklady, ako to pomohlo koncovým užívateľom, ľuďom, že sa tu požičiavajú nejaké veci alebo obchoduje v krátkých pozíciách a nie na dlhých zmluvách. Proste bol by som veľmi rád, keby ste vy, ak o takom niečom viete, že dlhodobo toto prinieslo na trhu osoch, tak keby ste mi to linkli alebo napísali. A skúste aj do YouTube, nemusíte sa tomu vyhýbať. Prajem vám všetkým krásny víkend a poďte sa prejsť. Je nádherné slniečko, oplatí sa vybehnúť niekde na nejaký turistický chodník. Krásny deň všetkým.